Sporadicky nám píšete a telefonujete, mailujete, za čo vám teda aj touto cestou chcem poďakovať. A tieto, práve tieto podnety a tieto otázky by sa dali rozdeliť do nejakých takých základných troch skupín. A takým prvým reprezentantom je napríklad aj Miška L., ktorá sa nás pýta a zároveň nám ďakuje za odvysielanie minulý mesiac v rubrike Vyblednuté časom záznamu spred mnohých rokov, teda spred 15-20 rokov záznamu speváckej súťaže Mini Play Back Show, kedy sa tam teda aj s kamarátkou údajne videla a teda má len z toho obdobia nejaké fotografie a pýta sa nás, že či budeme vysielať aj iné ročníky tejto speváckej, detskej speváckej súťaže. No tak my sme odvysielali teda záznam z roku 2002, ale môžem povedať Miške, že teda máme aj prvý ročník tejto súťaže Mini Playback Show z roku 1992 aj z roku 1993 aj z roku 1999, ktoré budeme samozrejme postupne zaraďovať do nášho vysielania do tejto rubriky, ktorej mimochodom veľmi dobre sa zhostil pán Treščák, náš teda v úvodzovkách moderátor, ale vy domáci viete, že je to miestny kronikár a historik a teda tí, čo ho osobne poznajú, tak viete, aký je to skvelý človek a odborník, takže ja som veľmi rád, že sa nám takto zhostil tejto rubriky a že ju tým pádom takto pozdvihol a že je takto divácky úspešná aj práve vďaka pánovi Treščákovi. No, tu musím povedať, že máme, a pozeral som do nášho archívu, že budeme vysielať aj inú súťaž. Súťaž, ktorá sa volala tiež, je to teda taká spevácka súťaž o Zlatý Žarnov. A máme teda v archíve aj záznamy z prvých ročníkov z roku 94, 95, 97, 99, ktoré postupne teda budeme vysielať. No a môžem potešiť práve takýchto vtedajších detských vystupovateľov a dnešných divákov, že budeme už túto stredu v najbližšej rubrike Vyblednuté časom vysielať z roku 1993 nie spevácku, ale vedomostnú súťaž, ktorá sa vtedy volala Kolotoč a ide o vedomostnú súťaž základných, teda družstiev základných škôl. Dnes by sme mohli povedať Žarnovického okresu, pretože tam vtedy súťažili z družstva domácich, teda žarnovických základných škôl, ale aj zo Žubkova, z Hodruše, z Lehoty a podobne. Takže už teraz o pár dní sa práve budete môcť tešiť a pozrieť sa na nás, prípadne seba, prípadne na svojich spolužiakov, ako to vtedy vyzeralo, ako súťažili v tom 93. roku a samozrejme, kto vtedy zvíťazil v tejto vedomostnej súťaži. No a už keď sme teda pri takejto programovej štruktúre, tak na najbližšie obdobie, teda budúci mesiac, na júl, mesiac júl, práve pri príležitosti konania v Hodružskej doline na Hodružskom jazere, konania majstrovstie Slovenska a Českej republike v rýžovaní zlata, ktoré sa mimochodom bude konať 21. až 23. 7. Zaradíme v tomto období aj záznam z roku 1994 práve z takéhoto rýžovania zlata a vtedy sa to volalo Zlatá Hodruša. No a ešte teda, už keď sme pri tom rižovaní, spomeniem, že toto budú teda v tom júli majstrovstva Slovenskej a Českej republiky, ale budúci rok, teda v roku 2018, práve tu do Hodružskej doliny je a sú naplánované dokonca majstrovstva sveta v rižovaní zlata. No a ešte kým sme teda pri tejto programovej štruktúre, mám a nie raz sa nás teda mňa pýtali obyvatelia obce Hodruša Hámre a mám tu teda aj takýto divácku otázku, že či budeme a plánujeme vysielať aj
záznamy alebo prenosy zo obecných zastupiteľstiev, teda poslancov, zasadnutí poslancov obecného zastupiteľstva, tak ako to robíme pri zasadnutí mestského zastupiteľstva v Žarnovici. No, musím povedať, že od prvopočiatku teda tu v Hodružskej doline cez miestneho operátora, káblového operátora SK.com vysielame už skoro rok a teda od prvopočiatku som plánoval vysielať aj teda vysielať takéto tieto obecné zastupiteľstva. Mám, a teda pýtal som sa, mám to teda kvázi predrokované so starostom obce Hodruša Hámre, kde, ktorý deklaroval, že teda v tomto zmysle nie je žiadny problém. A takisto aj legislatívne je to ošetrené, pretože v podstate my ako televízia alebo média alebo ktokoľvek na verejné zasadnutia nepotrebuje žiadne zvláštne povolenia ani súhlasy, ani hlasovania týchto zastupiteľstiev. Takže v tomto zmysle nie je žiadny problém. Jediný problém je, sú a boli, teda, a kvôli čomu ešte teda nevysielame tieto zastupiteľstva, sú samozrejme financie, pretože čiste aj laicky uznáte, že my tam teda ideme s veľkou prenosovou záznamovou technikou. Vždy sa to vyrába na 4-5 kamier. Samozrejme je potrebný kompletný svetelný, zvukový park a samozrejme ľudské zdroje. Takže sami aj laicky vidíte a z toho cítite, že to asi lacná záležitosť nebude. Takže možno by som práve aj takouto formou a pri tejto príležitosti vyzval možno miestnych nejakých podnikateľov, kto by chcel teda byť sponzorom vysielania práve takýchto obecných zastupiteľstiev, tak samozrejme budeme veľmi radi, keď sa nám ozve, keď vlastne takýmto prispením prinesie svojim obyvateľom práve domov do obyvačiek, svojich úvodovkách, svojich poslancov a teda dianie to, čo a ako rozhodujú práve o nich, o týchto svojich občanoch, konkrétne v tejto Hodružskej doliny. No a tretí okruh otázok, zvyčajný okruh otázok, alebo teda telefonátov, sa týka práve technickej kvality nášho teda vysielania. No tu treba povedať, že teda títo diváci, naši diváci, sa zvyčajne na nás obracajú v opačnom poradí, pretože my sme len vysielatelia a mali by začať práve od seba. Pretože 95% práve toho nekvalitného signálu alebo poruch je zvyčajne práve u toho koncového užívateľa, teda práve u nich doma, či už teda na ich televíznom príjimači, alebo v nejakej prípojke, alebo v set-top-boxe, alebo pokiaľ je to internetová televízia, tak v nejakom tom teda internetovom zariadení, rútri a podobne. Takže je potrebné skôr, ako sa začnete zaujímať a obracať teda na nás, je potrebné začať od seba, to znamená spýtať sa vo svojom okolí a neviem, susedov, známych, rodiny, že či aj oni majú takýto problém. Ak majú oni aj oni teda takýto problém, tak potom sa treba obrátiť na svojho káblového televízneho operátora, teda toho, kto vám, komu platíte, kto vám poskytuje túto službu a teda požiadať ho o samozrejme nápravu. Len 5% zhruba, teda čiste štatisticky, sú, dalo by sa povedať, nejaké naše poruchy, teda z dôvodu, že teda my nevysielame, tak vy nemáte ten signál v tej chvíli doma. Tu môžem uviesť taký príklad. Minulý rok sme začali šíriť náš signál, alebo opačne nás začal šíriť aj ďalší štvrtý káblový operátor, konkrétne Magio, kde už teda v poslednom čase sa to dosť zlepšilo, ale tie prvé mesiace, prvého pol roka, v podstate nebol týždeň, kedy by na obrazovke nebol svietil nápis u tohto káblového operátora, že tento kanál, teda v tomto prípade Panoráma, dočasne nevysiela.
Čo teda samozrejme nebola pravda, pretože my sme vysielali a u iných operátorov nás bežne pozerali a práve tento operátor mal nejaké výpadky na zariadeniach a na tej prenosovej sústave a pri prenose signálu od nás, prípadne od nich. A samozrejme ja som sa sťažoval u tohto operátora, prečo teda dávajú takýto titulok na obrazovku, keďže my vysielame a nie je to naša porucha, na čo mi bolo teda odpovedané, že tam je nejaký automat, ktorý automaticky pri strate signálu tento titulok zaradí na obrazovku. Čo som samozrejme protestoval, pretože to samozrejme neboli naše chyby a bola to pre nás zlá reklama. No jednoducho bolo mi vysvetlené, že automaticky, keď im spadne server alebo pri strate signálu, internetového signálu a podobne, tak tam naskakuje tento titulok. No musím konštatovať a dúfam, že je to už za nami tieto prvotné detské choroby, ako by sa dalo nazvať, a v poslednom období, posledný mesiac už takéto poruchy z ich strany nie sú a tento titulok práve u tohto operátora je už v minimálnej miere a dúfam, že to tak aj zostane. Čiže tým chcem práve aj takýmto príkladom naznačiť, že len minimálne percento sú naše poruchy. A čo sa týka nekvality signálu, no my odtiaľ to vysielame samozrejme nejaký štandardný, zatiaľ teda len SD signál, ale ešte tento rok, koncom roka prechádzame na HD, teda High Definition, teda vo vysokom vysielaní, vo vysokom rozlíšení. Takže určite u niektorých operátorov len o malý krok, ale u niektorých operátorov, čo sa týka kvality, televízia Panoráma poskočí, čo sa týka technickej kvality, o veľmi veľký krok.